Takže čaute ľudia u nového videa. Chcel by som vám ukázať takú jednu hru, kde toto zbierate benzín a skáčete do diaľky. Tak, mohli by sme tak skákať, že za chvíľočku by som mohol skočiť, lenže sa mi nejako nechce tak. No, ale možno pôjdem za chvíľočku. Potom si možno kúpim peta alebo také niečo. Otvorím si X a hneď pôjdem. Až 700 gas. Tak poď. Odletím. Wow. Aha. Presne na biele. To sa hodilo celkom, ale bolo to dosť ďaleko, tak mohli by ste mi dať odber a like za túto snahu, čo som pre vás